Ak pracuješ v zahraničí a chceš si brať hypotéku, tak na toto si dávaj pozor. Dá sa to úplne bez problémov, ale musí splniť týchto pár konkrétnych podmienok. Banky schvaľujú hypotéky aj ľuďom, ktorí pracujú mimo Slovenska. Ale každá krajina má trochu iné pravidlá hry. Ak pracuješ v Európskej únii, napríklad v Nemecku, Rakúsku alebo v Česku, schvaľovanie je veľmi jednoduché. Stačí ti pracovná zmluva, výplatné pásky, výpis účtu a potvrdenie o príjme na tlačivé banky. A keď máš výplatu v eurách, banka tvoj príjem berie rovnako, ako by si bol zamestnaný na Slovensku. Ale ak pracuješ v Anglicku, tak banka tvoj príjem prepočíta v eurách. A niekedy ho zníži kvôli kurzovému riziku. Ale neboj, stále je to schvaľovateľné bez problémov. No a ak pracuješ v Švajčiarsku, tak pozor. Tam vedia byť banky oveľa opatrnejšie. Počítaj s tým, že môžu chcieť viac dokladov, dlhšiu históriu príjmu a konzervatívnejší počet meny. Ale neboj, aj tieto hypotéky sa dnes dajú bežne vybaviť. Najdôležitejšie je mať stabilný príjem, jasné doklady a správne vybranú banku. Mimochodom, ak chceš vedieť, či aj tebe schvália hypotéku so zahraničným príjmom, tak mi napíš správu a pozriem sa na to.